Marec je mesiacom knihy. Zaujímalo nás, čo pri tejto príležitosti pripravili pracovníci Slovenskej národnej knižnice. Už dnes dopoludne odštartoval týždeň slovenských knižníc. Jeho hlavným cieľom je pozitívne zviditeľňovať knižnice ako kultúrne a vzdelávacie inštitúcie. Tieto tak robia aj prostredníctvom bohatého programu, ktorý je určený pre všetky vekové kategórie. Okrem toho sa však ale knižnice už tradične práve v tomto čase snažia výzvu ústrety aj tým, povedzme, že zábudlivejším čitateľom. Naši čitatelia už tradične oceňujú také pročitateľsky orientované aktivity. Ide o odpustenie sankčného poplatku pri vrátení tzv. Zabudnutých kníh, o bezplatnú registráciu a predĺženie platnosti čitateľského preukazu a o bezplatnú výpožičku knihy zo zahraničnej knižnice. Toto sú vlastne aktivity, ktoré ponúkame pre našich čitateľov. Pre návštevníkov našej sídelnej budovy je pripravený tiež veľmi zaujímavý a bohatý program. V rámci programu môže široká verejnosť navštíviť napríklad digitalizačné a konzervačné centrum vo Vrútkach, kde je možné prezrieť si odborné pracoviská. V priestoroch sídelnej budovy bolo už dnes pripravené literárno-hudobné pásmo zamerané na tvorbu a život spisovateľov Margity Figur, Ľuda Ondrejová a Dobroslava Chrobáka. Je pripravené napríklad autorské čítanie s Dadom Naďom. Zaujímavá je napríklad aj historická prednáška o odbornej tlači, ktorej 500. výročie si v tomto roku pripomína celá Európa. No a takisto ponúkame prednášky o našich historických dokumentoch, ktoré máme uložené vo fondoch Slovenskej národnej knižnice. Pre študentov je pripravený zaujímavý odborný seminár na tému, ako napísať študentskú prácu na jednotku. Slovenská národná knižnica popri tom všetkom nezabudla ani na svojich najmenších návštevníkov a čitateľov. Sú k dispozícii rozprávkové dielne v Literárnom múzeu Slovenskej národnej knižnice.